Ahoj, tu je Erik Hoffman a vítam vás pri ďalšom videu zo série Cesta webovača za 1000 zákazníkmi. V dnešnom videu sa spoločne pozrieme na to, prečo je dôležité na začiatku klientov lákať na to a dávať im najprv to, čo chcú, a až potom, ak máte nejaký revolučný produkt alebo nejakú revolučnejšiu myšlienku, im hovoriť o tom, čo potrebujú. Najprv, zopakujem to, lebo je to dôležité, najprv dávajte ľuďom to, čo chcú, a až potom im začnite hovoriť to, čo potrebujú. Vysvetlím vám to na dvoch kratučkých príkladoch. Prvý príklad je z nášho biznisu Škola chudnutia, kde som si práve toto pravidlo uvedomil. S manželkou máme online kurz Škola chudnutia Premium, kde ľudí učíme, ako by mali zdravšie a efektívnejšie chudnúť. Ale ako ľudí lákať? Keďže im hovoríme, že tá najlepšia a najjednoduchšia cesta, ako natrvalo schudnúť, je zmena životného štýlu. Lenže ľuďom sa nechce trvalo meniť štýl. Ľuďom sa nechce trvalo prejsť na zdravšiu stravu. Takže to nefunguje. Ak by sme s nimi takto komunikovali, tak by sme ich pravdepodobne nikdy k nám nepritiahli. Ale toto oni potrebujú na to, aby raz a navždy vyriešili svoj problém s váhou. Čo my sme ale urobili, je to, že najprv sme im dali to, čo chcú. Máme jednu metódu, ktorá sa volá jedenie, alebo je to metóda Start-Stop, tak aby som to zjednodušil. Je to metóda Start-Stop, ktorá hovorí o tom, že môžete schudnúť takým spôsobom, že budete jesť to, čo doteraz, nebudete sa obmedzovať, nemusíte chodiť do posielky, nemusíte cvičiť, môžete jesť to, čo doteraz, len sa budete riadiť tou metódou Start-Stop. V krátkosti je to len jedenie do sytosti. Takto jedia proste štíhli ľudia. Lenže táto metóda vám síce pomôže schudnúť, ale na druhej strane vám nepomôže cítiť sa zdravšie, pretože nebudete príjmať jednoducho tie zdravé živiny, ktoré príjmate v zdravšej strave. Takže najprv sme dávali ľuďom túto metódu, čo chcú, to znamená jednoduchá metóda, ktorú môžete aplikovať a môžete chudnúť i bez toho, aby ste zmenili svoj jedálniček. Toto oni chcú, toto ľudia chcú, schudnúť nemusím nič meniť, nemusím cvičiť. A počas toho sme im potom hovorili, čo ešte potrebujú. Keď už nám začali dôverovať, tak sme im povedali, OK, ale táto metóda vám pomôže iba k tomu, aby ste schudli. Ale nemusíte sa cítiť OK, nebudete sa cítiť zdravšie, nebudete mať energiu. Je toto váš cieľ? Ak nie, tak je potom dobré postupne prechádzať na zdravší životný štýl a podobne sme ich začali učiť to, čo potrebujú. Aký to má súvis s webovačom? Druhý príbeh sa týka práve webovača. To, čo vieme, a čo ja z mojich skúseností už viac ako 11 rokov v online marketingu som vypozoroval, je, že tie naozaj dobré, firemné a predajné web stránky sú tie, ktoré nemajú krásny dizajn. Nemusia mať, teda nie je to podmienkou, ale tie, ktoré majú naozaj hodnotný obsah. Pretože na stránku, a to som čítal v jednej knižke, to si môžete pokojne poznačiť, na firemnú stránku kvôli dizajnu chodia len dvaja ľudia. Majiteľ a grafik. Nikto iný. Všetci ostatní tam chodia kvôli informáciám. Lenže mnohí na to zabúdajú. A preto my vieme, že podnikatelia potrebujú, aby ich weby predávali. Inak sú im weby na nič. Potrebujú, aby ich weby predávali. Aby ich weby mohli predávať, tak potrebujú, aby mali určitú predajnú štruktúru. A tak sme si povedali, že OK, super. Webovač bude mať tú jednu odlišnosť od všetkých iných softverov, vďaka ktorým si môžete vytvoriť jednoducho web stránky. A to, že bude mať štruktúru web stránok, ktoré predávajú. Lenže to nefungovalo. Ľudia sa až tak veľmi nehlásili. Prečo? Pretože oni pri vytváraní web stránky chcú niečo iné. Skúste sa zamyslieť, čo asi tak ľudia chcú, keď si povedia, idem si vytvoriť web. Podľa čoho si vyberajú, čo je to také prvé kritérium, že či skúsia túto službu alebo hentú službu. Máte to? OK. Väčšine ľudí, keď sa to pýtam, tak odpovedia správne. A to je dizajn. Drvivá väčšina ľudí sa rozhoduje podľa dizajnu. Keď je dizajn pekný, využívam túto službu. Keď nie je pekný, tak si idem hľadať inú službu, lebo mne sa moja stránka musí páčiť a musí sa páčiť aj mojim klientom. Vôbec nejde o to, či bude schopná predávať alebo nebude, musí sa hlavne páčiť. A toto ľudia chcú. Ako sme to vyriešili vo webovači? Pridali sme viac krajších dizajnov. Niektoré porušujú tú našu predajnú štruktúru, ale sú pekné. Ale porušujú. Čo je potom našim cieľom?
Ďalej, opakovane komunikovať s klientami, či už cez e-mail marketing, cez telefóny, cez semináre, cez naše online kurzy a vysvetľovať im, že je síce super to, že majú to, čo chcú, pekný dizajn, ale o mnoho dôležitejšie, ak chcú naozaj predávať cez internet, je, že potrebujú predajnú štruktúru. A časom týchto ľudí, niektorých z nich, ktorí si dajú poradiť, možno prejdú na dizajny, ktoré majú tú predajnú štruktúru. Takže, aby sme si to zhrnuli. Ak chcete získavať nových zákazníkov do vášho biznisu a máte nejaký revolučnejší biznis, nejakú novinku na trhu, ktorú ľudia ešte nevyhľadávajú, lebo ešte nevedia, že ju potrebujú, tak lákajte klientov na to, čo chcú. Tým ich pritiahnete k sebe a potom vďaka vzdelávaniu, e-mail marketingu, komunikácii s zákazníkmi ukazujte, že OK, toto chcete, to vám vieme dať, ale v skutočnosti potrebujete toto. Aby ste úspeli, aby ste dosiahli ten svoj cieľ. Dáva vám to zmysel? Ak áno, tak som veľmi rád a verím, že to tak robíte. Ak nie, podelte sa aj vy prípadne o nejaké úspechy alebo neúspechy s touto metodou dole do komentárov. Vidíte, že my tiež narážame na stenu a nevždy sa nám to podarí. A takisto aj s webovačom sme proste narazili do steny a povedali sme si, OK, ľudia, podnikatelia budú chcieť weby, ktoré predávajú a dáme im preto také dizajny. A výsledok bol opačný. Až keď sme začali dávať také dizajny, ktoré ľudia chcú, vtedy sa začalo viac ľudí registrovať do webovača. Takže aj nám sa stávajú chyby, ale som presvedčený o tom, že práve na základe tých chýb sa stávame lepšími podnikateľmi a môžeme stúpať ďalej. Ako to máte vy? Dávate ľuďom, čo chcú, alebo to, čo potrebujú? Pomohlo vám v niečom toto video? Ak áno, prosím, napíšte to dole do komentárov. Teším sa na vaše názory. Ahoj!